odišli stadiaľ. Môže byť. Že keďže je to taký veľký nepomer medzi piatačkami a tretiakmi, polštvrtákmi, že jednu cenu dostanú aj zase štvrtáčky, pretože mali úplne plný počet bodov. Piatačky. Hej, takže oni sú fakt prvé bez chyby. Jediné chyby, hej. Ale mohli by sme si prejsť tie otázky, Marika, odpovede. Poďme si povedať, dobre? Výborne. Tak, nebudeme vykrikovať, hej. V ktorom kaštieli? Miminko. Ticho, Miminko. Kde sme to boli? Betliar. No ale mali sme tu jednu takú smiešnú odpoveď, že Bedliarsky hrad. Bedliarsky. Ak sa usmievaš, to si ty bol. Takže Bedliari, výborne. Ale ktorý kaštiel. rod vlastnil kaštiel ako prvý? A pamätáme si, čo sme o nich čítali? Pamätáte si, Bebekovci, tú povesť? Na krásnej hovorke. Super. Ideme ďalej. Dobre. Ktorý hrad ešte patril majiteľom, akože Ambrášiovcom? Krásna štvorka, výborne. Potom štvorka, 5 zviera. Čo ste tam videli? Medveď, diviak, Krokodíl, vlk dravý. Ten zvlek bol z čoho? Pitóna. Niekto napísal aj muflon, ale bolo tam fakt z muflona tam ten terč, alebo to, čo bol, ale aj to, čo bol zakliesnený. Čo boli zakliesnené dva muflóny. Tí, čo si zakliesnili. Áno, to sme A z čoho bol ten štít? Z akej kože? Zo slone. Aj z hroke. Áno, výborne. Takže, ako sa varilo v kaštieli? Komu treba tak. Nijak, a ako sa to riešilo? A potom sa tam, ak bolo studené, tak sa len prihrievalo. Catering, že si objednali pizzu. Ale bola tiež jedna komická odpoveď. Varili ľahšie jedlá. A ešte jedna dobrá odpoveď bola, že na horúcej peci. Horúcovo, pecovo. Dobre, aké detské hračky sme videli? Malú posteľ. Áno. A ešte chválime tú odpoveď, čo písali, že detský bicykel. Ten trojkolesový. Velociped. Mini velociped. Áno. Takže najväčšia miestnosť. Knižnica. Ja som vám vravela. Potom Štakovská cisárovna. Moja láska. Koho korunovali na... Alžbeta, oficiálne Alžbeta. Potom predmet, ktorý zhotovil človek vo väzení, to bolo... Vieme to drevo, z akého dreva? Ebenového dreva. Čo tam ešte bolo z ebenového dreva? Už čo tam ešte bolo také čierne? Tiško, počúvaj. Kde sa dávali tam nohy. Celá tá súpravboč. Áno, aj tam, ale ešte niečo bolo z ebenového dreva. Mária Dorotia. To Dorotia. Čo je za odpoveď Dorotia? To úplne iná otázka. Počúvajte sa, pamätáte sa, ako sme tam vošli. Ticho, A počúvaj. prišla teta lektorka a nás tam vítala. A také dve sochy boli také, no to bolo tiež z ebenového dreva. Ale ešte niečo bolo. Čo? To niekde vnútri nebolo. No, isto tam bolo. Dobre, ďalej. To je vzácne drevo. 10. Čím boli zaujímavé obrazy v tej jedálni? Že kde sme pozerali tie oči. Výborne. Áno. Potom, ako sa volá cisárovna, ktorej plastiku sme videli? Mária Terezia. Mária Dobre, ešte nám Paťko Terezia. vysvetlí, že tá Mária Dorotia, že kto je to? To bolo také... Ale Mária Dorotia. Rozváža droty. Kde si ty na toto meno prišiel? Naozaj to na začiatku. Ale Dorotia. Bože, to som aj na Slovensku. No dobre, tak, ďalej. Reklama na... Odkiaľ pochádzajú topánky, tie 9 cm? Všetci vedeli. A posledné, z ktorej krajiny pochádza múmia? Egypta. Dobre. No, počúvajte sa. Tak vyskúšame, že či rozstrelové otázky, či by vedeli. Ale... Ako boli vykurované miestnosti? V tej jednej Počkaj, začala ona, nekrič. V tej jednej ako keby spálni, tak stadiaľ vykurovali aj tie ostatné spálne, ale tam neprikladali. Stadiaľ to bolo. Nech sa páči. A prečo tam nechodilo služobníctvo? Lebo aby nevyrušovali pánstvo. Krásne. Áno.
Na čo sa používali? Aj tie slonie nohy, čo sme tam videli. Ale Anna bola prvá. Áno. Ops. Jo, prepáč. Nadáš. Dobre. No, už nemáme čo dať. To aj tak nikto nebude vedieť. Ale možno skús. Čo je tá interzia? Interzia. Počuli sme tam také slovo. Čo to je interzia? Aj to vysvetlila teta len. Našepkám, súvisí to s drevom. Veľmi pekné. Áno, ja viem, čo bolo v alarme. Frederik. Nie v alarme, čo už v alarme už. No, Kladá drevo do dreva. rôzne druhy dreva. Tak. Tie skrine boli tak zdobené, aj parketa bola, aj podlaha, Maco, super. aj ten kartársky stôl a tak. Čo vyhrávam? Kto? No Maco, Maco. no, že tak vedel. Či Ale kto tak vedel? Frederika vedela. Kombinovali to, ale Frederika dostane aj tak. Joj, tak Dobre, takže ideme na vec. Áno, ideme na vec. Dobre, Marika vám už naznačila, že najlepšie bez chyby odpovedali piatačky, takže dostanú po jednom tomto frizbači. Blahoželáme. Potlesk. Ťapkáme. A aby sme boli spravodliví, tak... Nie, že vás tým trafíte potom po hlave. Tak sme vyhodnotili aj najlepšiu tretiackú skupinu. A to Najlepšia skupinou... tretiacka skupina dostane... Slízy. A je to skupina, ktorá mala iba o jeden bod menej ako baby veľké. A je to skupina Saš, Dada, Naty, Nika! Nech sa páči k Marike. Tak. Sú prdy však. Čiže, Nech sa páči. oddiel slnečníc a... A neviem, a chcem ešte povedať, že zajtra, keď pôjdeme Nevieš. na výlet, Máš tak si oddiel. zase všímajte, čo budete, hej, aj vidieť, aj počúvať, všetko poriadne treba, aby ste večer zase boli Vám úspešní. chýbalo pol boda za